Niečo podobné sa stalo aj mojej kolegyni. S manželom nežijú už vyše 10 rokov, ale No nerozviedli to sa. ne. Ona si kúpila auto, no a jedného dňa Debo prišiel, že idem s priateľkou do Chorvátska a potrebujem naše auto. No skoro ju šlak trafil. Dokazovanie, či niekto prispieval na pôžičku alebo úver, je veľmi ťažké. Koľko to Dnes si mladí natka? ľudia kupujú nehnuteľnosti aj v prípade, že ešte nie sú manželmi. Z hľadiska práva sú tieto Taký prípady je veľmi milý. obťažné a k dohode účastníkov konania Taká svedčí má. prichádza. Pani právna zástupkyňa, nech sa páči, predneste vaše vyjadrenie k návrhu. Moja vypadá. Vážený súd, odporca súhlasí, aby súd vydal rozsudok, ktorým prikáže byť do výlučného vlastníctva navrhovateľky bez toho, aby vznikla akékoľvek odplaty, bez toho, aby akýkoľvek doplatok alebo inú úhradu. Ďakujem. Ďakujem, pani právna zástupkyňa. Pán odporca, nech sa páči, postavte sa. Do akej miery ste sa podielali na splácaní hypotéky vy? No, každý mesiac na náš spoločný účet O išla to moja. ja. Tam sme mali dispozičné právo Halo. Išla na účet, hovoríte? O To znamená, taká že vy- panoku. Výpisy sme aj doručili súd. Áno, máme ich k dispozícii, ale prečo mi vysvetlíte, prečo potom na Bo to manželke tvrdí to. úplný opak? Že vy ste vôbec neprispievali na tú hypotéku. Chce sa mi pomstiť. Pretože som prišiel na neveru a dokonca som to povedal aj jej rodičom. No a Ale sa to tu. kvôli tomu s ňou doteraz Vieš čo, ty nebavím. vieš o mojich rodičov veľké prd a doteraz ľutujem, že sa ťa naozaj nepodviedla. Dobro, Odviedla si ma a svojim hereckým výkonom tu podľa mňa nikoho neohoruješ, taká dobrá herečka nie si. Ja nepotrebujem nikoho ohurovať. Dajte ma tam vyťať. Prispievate To je pán odporca na do výraka. Hej, prevádzku tak. bytu nejakou sumou aj po Taká, to No, keďže tam kálu. teraz už takmer nebývam, tak neprispievam. Som tam možno 3-krát do mesiaca, pretože chodievam na mesačné turnusy do zahraničia. A to je to hlavný. Presnú sumu, ale keď som tam, tak aspoň Matku! na chladničku a podobné veci. No ale všetko vyžerie z nej. Samozrejme všetko vyžeriem, úplne všetko si odnesiem, aj toaletný papier vezmem, vyroukujem a zoberiem si. Za kedy si napríklad ten toaletný papier naposledy kúpil? Všetko do bytu nosím ja a ty to len používaš. Používam to len ja, alebo aj ten tvoj milenec. Zabudol povedať, že keď on sa vracia na Slovensko, my s priateľom sa sťahujeme k jeho rodičom a on si v byte žije ako veľký čávo. Pán odporca, ale je úplne logické, pozrite sa, ak žijete Jo, v tej domácnosti, ďakujem. tak by ste sa mali spolu podieľať pri najmenšom na nájomnom, ak nehovoríme už o splácaní tej hypotéky samotnej, ale prečo nie ste ochotní akceptovať alikvotnú časť nákladov, ktorá súvisí s bytom, s užívaním toho bytu? No, That's lenže how keď, to. ja som stále na cestách. A odkedy je to tak je tam nasačkovaný jej milenec, tak nech sa on spolu podieľa na tých nákladoch. No ale čo to má spoločné s tým? Pozrite sa. Vy máte tam uvedené trvalé bydlisko. Je to tak? Áno. Máte tam všetky svoje veci? Máte. Z toho vyplýva čo? Že tam stále aj bývate. Ja nemienim človeku, s ktorým Ja som tady. ma odvádzala ešte počas našho manželstva. Para? Spievať na podnájom, nech on platí, nie že tam je. Ďakujem, to ti na dáme. Nech sa s tým bytom aj zatrhne, ale odo mňa neuvidí ani cent. Nech je rada, že nežiadam odškodné za to, že som celé tie roky s ňou žil. Ja tam potem taká tu. Ty, hej, bylo. Koľko? Pán právny zástupca, vy chcete položiť otázku odporcovi? Áno. Tak ešte sa prosím postavte, pán odporca. Máme? Pán odporca, môžete súdu povedať, ako dlho ste zamestnaní ako vodička milionová? Čo? Na O kamioni to robím to asi 4 robíte, roky. mamadi? No predtým bolo dosť ťažké No, pozájať si ja to prácu, ti ale kýpkajala. na brigády rôzne. Ja, A prispieval som do to rodinného to rozpočtu. ale táto. Aj na to vieríte, prispieval som do rozpočtu. No áno. Poďme k tej matematike. Reptity je to jedno. Manželmi ste 4 roky boli, 2 roky ste rozvedení. Toľko čísla. Prvé 2 roky manželstva ste zarábali podľa svedectva 300, maximálne 400 eur. Ale vy viete, že mesačná splátka hypotéky je 500 eur. Čiže vtedajší príjem vám nestačil ani na tú splátku. A predpokladám, že ste niečo aj museli jesť, museli ste sa obliekať, no a bežné výdavky. Vy ešte stále chcete trvať na tvrdení, že ste prispievali na úver. Pozrite sa, všetko, čo som zarobil, som dal manželke. Všetko. Všetko. No, tak to
ste mi neodpovedali na Čo moju otázku, ale dokladávať? dobre. Tádej, lutava Ale perúvate. zaujímavá odpoveď. Ani tá nie je pravdivá. Otep, Moja mandantka mi povedala, že rok po rozvode sa dozvedela istú šokujúcu správu o vás. Nechcem to hovoriť ja. Prosím vás, čau povedzte to takého sami. patrla. Mám Povira nemanželskú papírok. dceru. Tevte To nevia dieťa sa narodilo, keď som mal takako. 18 Ale rokov. tete robotu. Úlet na diskotéke. A lenže jej matka si neprijala, aby som bol uvedený ako otec. To nie. Dotyčnú slečnu ani poriadne som nepoznal. Takže Áno, úlet nezodpovedného mladého človeka na diskotéke, toto nechcem rozoberať. Naozaj nie, ale mňa zaujíma, prečo ste to nepovedali svojej manželke. Nový haus. Pretože ste zatajili. Ja. zatajil. Bude Nikde to nie som tak. vedený ako otec. To mi To koľko dieťa ma ani nepozná osobne. Jak Takže som nevedel, to? čo Ale to vy asi netušíte, kam mierí, tak sa spýtam priamo. Prispievate na výchovu a výživu toho dieťaťa? Môžete potrať. To máš na ruce? Klad. Láska Tak a jako hlavne letadla. okolo. Takými tam. Počkej, a za to je tu. Z malého města Tak, jen to má cesta. Jak si ho pokomáte si? dnes